Nazdar ľudia, vítam vás znovu nové videá z Roblox. A dneska by som vám chcel ukázať, že ako získať 5 sloty proste zadarmo. A tým 5 slot myslím, že proste tu mám napríklad 6/6. A mne, neviem, ste teraz úplne istý, ale... No tak padlo mi niečo, som ani nechcel, super. A zase, what? No, či vlastne to som chcel, tak... Neviem. OK, teda, čakal som, že mi to potrvá dlhšie. No, trvalo to takto. A idem si vyzdvihnúť 7/7. Jej. Dajem si moje mekutnúť. Toto pet ešte. No, ak si zdi, toto je flex, tak verte mi, že to není nič. Teda... momentálne neviem prečo, ale dostal som proste chuť si získavať 5 sloty, aby som mal proste maximálny počet 5 slotov bez pay to win. Zatiaľ mám 7/7, ako je môžem nosiť 7 petov a momentálne ich nosím 7/7. Teda... ak chcete prvé, tak musíte mať 150 petov, potom 250 a potom 350, čo ja som tu už mal. Sakra, vidím, že teraz tu budem potrebovať už viacej 500 petov. Tak to ale chvíľu určite potrvá, ale robia sa, mám na iných účtoch ešte. Pety, ktoré sa mi robia Dark Matter, takže do tej 400 by sa mi to mohlo podariť. Otázka je, že čo bude s tou 500. A priam mal by som sa naučiť matiku. OK, teda už by som toto video ukončil. Tak čus.